tu Fnefagiska, vítajte u druhého dielu z Minecraft filmu, seriál Apokalypsa, ktorý vymyslel Tekmojska. A tu sa volá Alvin, ja som Toby a toto je Beňo. Naša plavba sa moc nepodarila a preto Vyvalili sme sa pri nejakom ostrove do nejakej rieky do vody. A jeden brat sa vlastne zobudí a nás zachráni pred utopením. Rieš ty. Chlapi, stavajte! Čo je? Čo je? Hej! To je čo? Počkaj, ten dážď je kyselý. To štípe, to štípe! Rýchlo z vody. Klopot stromy. Ale potom vodou to tak nebolí. Nie, pod stromy. Pod strom. Sa nedostanem. To štípe! Poď. Počkaj, však to je jedovaté, nie? Čo? Ten dáš. No, ale pod stromami nám to nie je. Počkaj. Počkaj, ja sa musím prejsť. Musíme nájsť nejaký dom rýchlo. Čakaj, prerazím tú stenu a prejdeme cez dom. Kde si? Poďte za mnou. Alvin, a prestal pršať. Poďte. Čo? Preražam. Chalani, toto vyzerá ako nejaký dobrý dom. Nie. Neideme Má tam. strechu. Už je aj tak ráno, takže ideme sa pozrieť. Sú tam posile. Asi. To je jedno. To je jedno. Nasrať. Ja mám veľa ešte spacákov. A ja. Mám nápad, poďme tadiaľ to, nechoďme cez tie stromy, tie sú blbé. Bacha, zombík s lopatkou. Kde? Bežne, rýchlo. Počkaj. Jak najviac viete. Poznám to tu. Musíme odbočiť tam. Kde? Tam, Rovno ešte. nie, takto, vedľa. Tu? Sem. A kam teraz? Ísť ešte rovno. A vkrúžiť nejakú budovu podľa mapy. Ukáž. To sa mi teraz nechce vyťahovať, keď bežíme. A sa tu preberám cez les. Kde ideš? Tu je nejaká budova. Ale nie, poď sem. Sem na budovu. Ale nemá to byť táto budova? Nie. Nie. Ale tu je na strom niečo. Zober to, my Ja budeme... to mohla. Počkaj, toto tu poznám, to znamená... Ešte rovno. Dobre. Budeme ťa tu čakať, keby náhodou. Škoda, že sa nám vyplavili všetky Ide za vami zombie. diamantové brnenie aj veci. To nevadí, že za nami ide. Je tu drevený meč. Nasrať. A túto budovu by sme mali obkrúžiť a tam je nejaké bezpečné miesto, by to ukazuje. a to TNTčko. A mne tí zombici nič asi nezapali ho, prosím. Chalani. Nebojte sa. A mne tí zombici nevyzerajú realistickejší. Nevyzerajú tak isto. To je jedno, tak, tuto by sme mali ísť po tomto chodníku. Nevidím vás. Aha, už vás. To TNTčko vybuchne. Poď, chod z tej budovy. Chod na chodník, vyjď z nej a potom chod na taký jeden Tam. chodníček. Aha, no však ja už som A tam. vidím ťa, Tekmo. Tak choď von. A čo tu? Moja... Podľa mapy tu máme ísť. Tuto niekde za ňou by mala byť nejaká ešte jedna. Tu je. A čo To vyzerá ako slepá ulička, ale nie. Proste to obkrúžte, to je jedno z ktorej strany. Asi Ja sa vyšplhám. ktorej kratšia. Som sa- Záleží. Počkať? To je krehký kameň. Tak. Ale ešte za ním je ďalšia vrstva. Vyšplháme sa Máme nahoru. ťažký. Vyšplháme sa nahoru, nie? Počkaj, ja nám prerazím cestu. Sa nedá, ten kameň je moc dlhý. Musíme ísť po... Poď tady o to. Poďte, ja vás vyťahnem. Ja som urobil cestu. Ja vás vyťahnem. Poďte. Ja mám na to dobré ruky. Poďte, ja vás vyťahnem. Poď, Alvin. A tu niekde by to malo. Tu poďte hore, lebo... Ja by som ho to obkrúžil, neviem prečo, ale mám... Nie. Uvidíme.
Poďme na strechu a potom sa dostaneme nejak dole, však tam musia byť tiež liany Nejaký dole. pocit, že tu... Počkať, sklo! Počkať, Rozbito... tu sú nejaké torčky. Čakajte, nabok! Á! Nabok! Au! Nabok, Foxy! Teda Beňo. Je mi to ľúto. Jo, poďte, vylezte! Je tam torčka. Počkať. Mám nápad. Tak. Ja idem... Á! Počkaj. Zachytil som sa. Počkajte. Kde si? Ja som našiel jedlo. Kde? Tuto. V tejto čestke. V tejto miestnosti jednej. Na fakt, tu sú schody. Ja to vylezem. Všetko vyliezem. Kde? To hore, tuto. Toto, kde sú tieto? Tuto v tej posteli, pod... To je čistka. Čiga, viem. Ale je tu, Ja. je tu voda. Nikto budeme Voda. nešme. Rozdelíme si to. Ako dve. Dve vody. Počkaj. Nie, však sme traja. Ale tu sú 4 až tam boli. Ja mám jednu. Kalani, každý si zoberte Ja mám jednu. tak po 10 kúrat. A 10 steakov. Si berem koľko chcem, lebo... Ja som dosť hladný, takže ja som si zobral 14. Nie, to je. Ja si z každého zoberiem 10, ja som skromný. Berem všetko. Ja nie som skromný ani za nič. Poďme, ale... Je to tu trošku divné. Prečo? Podľa mapy je to tu miesto, kde by ma... Počkať. Ďalšie sklo. Nevieš, kde sme to v jakej budove? Sklo, počkaj. To vyzerá ako škola. Ale není, Ja podľa idem toho, tady že auto. sú tu postele. Idem tady o to. Vyzerá to ako nemocný. Choďte stále za mňou. Počkaj, idem. To je už... Kde ste? Tam asi nie. Kde ste? Ideme naopak. Ja vás nevidím. Ideme naopak, takže tam nejdeme. Kde ste? Ideme naspäť. Jo. Ja vás nevidím. Však počkaj! Aha. Debilko malý. Počkať, ja idem na strechu. Tuto ja idem cez toto. Poďte na strechu. Nie, Ideme sa rozhliadnúť po meste. nie. Musíme robiť to, čo tu máme na mape. Na mape mi ukazuje, že máme ísť do nejakej budovy. No okej. Do vedla, niekde tu. A teraz budem skákať! To bolo trošku divné, Dobre, ale, zachytil som sa. ale spadol som na meké, takže na trávu, na takú, a na hlinu takú mekú, takže som v pohode. Au, to. No fuck. Tuto poďme, do tejto budovy. Podľa torčiek podľa mňa tu niekto už býva. Vezme tu podli. Počkaj, tu sú schody, takže nemusíme ísť po liánach. Nic. Ešte raz, podľa mňa. Podľa mapy mi to ukazuje stále hore. A stop. Teraz stop. Navigácia. Máš telefón? A máme ísť do niekde som tu už blízko. Dvere! 3 postele. Počkaj, nie, iba jedna. To sa mi zdalo iba. Nie, ja mám spacák. Je tu svetlo. Aj ja. Je tu svetlo. No. A niečo... Meče! A čo tam ešte je? Ja si zoberiem... Ja si berem luk. Ja si berem diamantový meč a luk. Ja kamení. Ja mám 2 meče. Aký? Ja budem Si- meče. Ja mám železný. A A ja mám ešte vlastne kapesný nožík, takže ja mám aj diamantový, aj železný. Zaujímavé, a to je balkón? ja mám ešte diamantový, čo som si zobral zo sebou. Tu by sme mohli prespávať. Je tu dosť blízko. Zombici tu žiadni nie sú, tuto pri tejto budove. No, to už tak vyzerá. Dobre. Tu budeme prespávať. Ja si vyťahnem pasák. Ja sa idem. Zatvoríme zatiaľ dvere. Nejdeme po lianách niekam zatiaľ. Ja si dám postiel túto k tej českej. Nič tu není. Poďte. Ale hore sa môžeme... Tu je liana. Kde? Hm. Tekmo, poď. Počkaj. Teda...
Poďte ešte hore. Čo je tu? A, sakra. Ďalšia posteľ. Ale to je na mne. To, jak to vyzerá, To sú tak to postele. bol asi hotel. Dáme. Počkaj. Ja si tu ešte Tekmo. Teda Alvin. Ja neviem, čo vás dal tý Tekmo. No. S tým YouTubeom mojím, že? Hej. Ja nie som FNAF, ja som Toby. Ja tu hľadám. Tu ešte nejaké veci nie sú. Ale hore, počkať, sa mi zdá, že tam je... Ja idem úplne na strechu. Ja prehľadávam. Ja nachádzam lepší spôsob, kľúci. Ty, prečo lietáš? Nelietam, ja sa šplhám. To nič není. Chalani, ďalšia posteľ. A tu je prebúraná celá stena. No. Oh my god. Kde? Si. To je, Beňo, to je aj tuto. Martin, Chalani, Ja to je nemocnica. Ja som našiel izbu, kde není žiadna stena rozbitá. Tu je nemocnica, aha, toto je nemocnica, tu to je podľa mňa. nemocnica vedľa. Tam nejdeme. Poď za. Beňo, poď za mnou, chcem ti ukázať jednu stenu. Ja som našiel izbu, Au. ktorá nie je rozobraná. Oh. Aj tá posteľ. Dobre. No, idem. Ja mám aj tak ešte nahraný spacák jeden. Čau. Kde boli tie naše? A je tu ešte rozsvietená lampa. Niekto tu musel byť. Musíme napraviť tú strechu, tu je diera. Je tam nejaké drevo. No to... Ja som si zobral nejakú nočnú lampu, a ja že ho budem potrebovať. Ani to, ani elektro. Chalani, ja som si zobral Kde krídla. spať tuto pri boku? Kde? Tuto. Nikto. Ja spím tuto. Lahnite si. Spíme. Ja mám ešte ale fakulu u seba. Ale Daj si ju nad posteľ. Máme toto, však máme lampy. Ale prístup. Ja mám nočné Mám lampy ešte prenosnú. viac. Ale jak to, že tu bola rozsvietená lampa, však tu teda nikto nemohol byť, tak nemohlo tak dlho svietiť. Zaujímavé. Spacák si zrobil. Zoberiem Tá spacák. lampa je divná. Ja si beriem svoju. Ja som sa prepadol. Kde? Ja som nezbúral posteľ. Prečo máš krídla, FNAFák? Ja to si zobral na lebo to sú moje krídla na záchranu, keby sa niečo stalo. Ja myslíš to airbag, akože také, Hej. že na lietanie trochu. Idem sa A pozerať. ja ich mám. Elitra. Ja ich nemám, ale Sa budú zase mám hodiť. niečo iné. Čo? Čo máš? Kybli, zase mám samú vodu. Ja mám dve flašky. Máš 2 kybliky vody? Ja mám jeden kyblík a flašky. Ja mám dve flašky. Kde ideme teraz? Počkaj, môžeme urobiť dnes tento taký Nekonečný. nekonečný. zdroj vody. Ja som prišiel Ja mám na- ešte drevo nejaké, Ja som takže... prišiel na to, že to nenatáčam. To je, no tak to bude len na to viažovo. Dobre. Prvý, Na fakovom. Kde ste? Tu, ty si slepý. Jaj, vôbec nevidím. Prepáčte, Beňo je slepý. tak, nekonečný zdroj vody. Len na to nebude stačiť len jeden kybel. Už je tu voda. Ja viem. A teraz? Co to nejde, flaška? To musíš dať jak sa to volá? Počkej, neustále Do toho užívám. kaldronu, či jak sa to volá. Počkaj. Daj. Kľúci. Tu dám na Vidím, tak je tu dosť zdroj vody. Tu má, ja som si priniesol nahraný kotol.
Keby dačo. Poď, ideme dole. Je voda? Utekmo. Au! Nič ani. Zaujímavé ale mesto je Kam toto. pôjdeme? To sme už boli. Toto je nemocnica. Poďte. Tak boli sme sa udali v nemocnici. Poďte Nie. sem. Za mnou. Počkaj, tam niečo vidím. Kde? Nejakú vysokú horu. Vlastne z budovu. Kde? Dosť vysoko a tam. Kde ste? Martin, kde si? Tu? Už nevidím. Aha, už vás vidím, okej. Poď za tekmou. Za Alvinom. Neviem, čo to je, ale... Nie. Wow. To je tiež nejaká ešte budova. A... Počkať. Čo to tam? Tam je láva. Kde? Tu. Vnútri? Šigaha, tuto. Tu asi musela vybuchnúť. Ja si viem, čo to je. Musela dáš. Ja viem, čo to je za mesto. Ja viem, čo to je za mesto. To je to prekliaté mesto. Ktoré bolo v televízii V ktorom vybuchla bomba, ktorá zo všetkých urobila zombíkov a podobne. A preto je tu tá A je to láva. nakazlivé? Nie. Preto je tu tá láva aj. Lebo tú lávu... Chalani, jak vidíte kamene, sú krehké. To je toto, kyselý dážď. Chalani, to lava, ale vyteká. To je jedno. Blbé sklo. Sakra! Nie, ono to vyteká. Poďme už. Rýchlo, nech sa Ďalšia budova. Kde To si? je tá vysoká. tu. Tuto sú tu samé páčky. Tam je nejaká továreň. A to je... To nie je Černobyl? Nie, Černobyle neboli zombici. Ale mohlo sa to stať, že akože tam hodili nejakú atomovú bombu, aby... Auta! Možno ešte pojazd... Nie, to nie je pojazdné. Nie. Čo je v tom? Bodky. Ja si zoberiem dvě bodky. Aké sú tam? Čo je tam ešte? Železné gate, černové brnko. Ja si beriem brnko. Ja si berem brnko. Ja si berem brnko. Môžeš si tie dve veci zobrať ty. Aj med. Továrňu. Takže si idem pozrieť do továrne. To je jaderná elektrárne, jak vidím. A tak ja mám krídla, ja nepotrebujem one. Počkaj, ja Sú som tu nejaké stromy? No, to Tu vyšplhám. radiácia. Prečo je tu kopula? Toto je fakt Hunger Games. Oh my god. Chlapci, musíme sa dostať z tejto kupoly. Kde ste? Tu? A poďte sem. Ja idem do tej... Počkať. Ja sa idem kúknúť do jednej veci. Musíme sa odtiaľto dostať. Čestka! Čo je v nej? Lektvary. Vlastne tu sú nejaké hádzacie. Nabok, Ja si beriem Night Vision. nabok. Čo je tu? Weakness, nie. Speed a... Toto. Sú to zlaté jablka, ja si beriem 3. Čo je tu? Tu sú nejaké pálové. Diamanty nepotrebujeme, zrejme. Je to aj na neviditeľnosť. Ja si zoberiem tie pálové. Aj Enderpearl si zoberiem. Ty sa hodia. Takže... Ja si zoberiem Nie je tu nejaký Je tu nás... melón! Melón máme. Regen. melón, potrebujem. Ja si Ja som potrebovala akurát ten s regeneráciou, kto mi ho šlohol. Nejaké lektvary na zabíjanie. Ja mám lektvary, ja mám instant damage, mám aj pre seba fire resistance, jump boost, regen, a mám slowness, instant damage a ešte mám aj strange pre Počkaj, ešte mňa. tu je jedna. Tuto, za nami. Kde? Tu som vybral. No nie celú, ale tu som. Čo je tam? Čakaj, to blbosť. Bajca a Koň! Ocean of Harmony. Akurát, že nemáme sedlo.
Harming je vlastne čo? Zabíjanie. No tak to asi Ja nebude. Ja mám instant damage 2. A čo to dávajú na To pitie? nepí. Poďte za mnou. Musíme sa dostať z tejto kupoly. Nie kupoly, celého mesta. Poďte odtiaľto. No však skúpali len, lebo iba v tej kupole je to. Poďte. Tuto. A možno tam je silové pole. Nie. Není. Však Jak som pozeral Hunger Games, tak možno, ale hej. v celom meste tu vypadol. Chlapci, tu je nejaký pekný dom nezničený. Tu možno niekto bude bývať. Ale asi nie. Pochybujem. Ale Je tam niečo? taký Čudo. na svete nelám. Nič, poďte. Ideme odtiaľto z tohoto prekliatého mesta. Ale keď tu bude silové pole, tak... Idem. Musíme to rozkopať. To je silo... To nejde rozkopať. Ja som to dal, ale moja ruka ešte druhou. Chalani. Mečom. Na to elektrizuj! To elektrizuje strašne. Ja si musím dať regen. Už tam nikdy nejdeme. Poďte za mnou, dáme si regen. A jump boost. Tak. Dobre, poďte. Ideme. Musíme ísť. Poďte, Máme jump boost, aj speed, aj strength, aj fire resistance, aj night vision. Kde ste? Ja idem šplhať hore. Zase ten dá. A tu už nie, tu je že normálny dá. Jo. Poďte. Oni sa dostali von, tí zombíci! Kde? Oni sú tu! Môžeš skákať aj 2 bloky do výšky. Kde ste? Tak nemôžeš. Počkaj, ja to vieš pohľad. Ja som hore. Prečo som bol inak skúsený? Počkať. Toto miesto... Ja poznám. To je Hunger Games. Nie. Toto... My sme vypustili zombíkov von. No aj tak to je iba ostrov. Ale môžu na... To je To není ostrov. Počkaj, tam je... To je loď? Kde? Čo to tam je? Choď tam. A sa Tam bojím. nepôjdeme to. Tam je možno loď. Kde ste? Idem. Geronimo. Kde ste? Neviem. Nič tu není. Au. To je flat? Ja tam nevyšplhám naspäť. Nie. Chalani, cítim sa nejaký iný. Cítim, že môže lietať. A ja? Čože? Cítim, Hm? že z toho, jak mi... To asi dáva gravitáciu, lebo mňa to priťahuje. Kde si? To dáva gravitáciu. A ja lietam A mňa normálne. to priťahuje normálne. Mňa to priťahuje k tomu silovému. A mňa. No nie. Sakra. Ja som sa zadržal. Ale... Silové pole ťahá. Máme regen, takže my máme síly. Musíme sa vyspúhať na to hore. Ja mám poison. Niekto po mne strelil. Chalani, poďte hore. Hore není. Hore to už tak neondí. Pomoc, ja som dole zase tam. Kde si? Vylej. Sakra. Ale to sa už nedá. Aj toto Vyšplhaj. To nemôžem. Kde si? Však je to zase zabrané to miesto. Kde sme to rozbúrali, tak sa to zase obnovilo. Ježiš, poď sem, ty debil. Tu je to miesto. Kde si? Ale elektrizuje. Poď. Rýchlo. Musíš tady rýchlo prebehnúť. Bacha, zombík. Musíš to prebehnúť. Poď. Idem, počkaj. Alvin. Čo robíš? Je to buk. Alvin. Počkaj, mám nápad. Poď, Zombíci vyšplháme. nemajú radi vodu, že? Ja to vyšplhám. Hej. Dobre, takže som tam Na vás hore čakám. Ale ja to neviem. Hádžem po vás regen. Ja som bol horolezec. Ja po vás hádžem regen. To vidíte si.
Tu a vás hľadem regen. Za tebou. Zase ma to robí. Moc. Poď. Wow. Tak to neprežijem tento pád! Kde si? Tak z tohoto ostrova sa nedá dostať, lebo už tam ani není more. Vysušilo sa. Kde si? Ty si padol dole? Áno, To znamená, že si mŕtvý. nie som. Čak máme Padol som na listie a na vlny. Samé. Tu, normálne nechápem prečo, ale boli tu vlny. Sa už nedá lietať. Tu bude najľahšie zomrieť. Počkaj! Poďme tam, odkiaľ sme prišli, možno doplávame naspäť. Ale je tu kyselý dáž, au! Au! Rýchlo skryťte sa. Počkaj, sme pri stromách. Pri stromoch, takže... Na fakt, čo tam robíš? Nič. Seriem na vás. Sexuješ sa? Nie. Tekmo, kde si? To je jedno, kde si, proste sa skryj hlavne. Pred tým kyselým dažďom. Asi nie. To sme všetko robili. Budú iba dva dňa, lebo však to je také. To je 3. To je posledný deň tomu. Že nájdeme. Dobre, takže... Ako Prestal ten dáž? Prestal aj deň. teraz ako nám zase bude nejak zle všetkým a my ako my onvlíme. Počkajte, chalani, kde ste? Tu som. Kde? Tu. Poď dole. Aj Tekma, aj ty poď dole. Au. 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 Noha. Poď za Ja Tekma. odpadávam asi. Tekma, poď aspoň sem, aspoň odpadneme pri sebe. Skoč. Čo? Uvidíme, čo sa stane. O chvíľu sa zobudia. Uvidíte v ďalšom dieli.